Facebook, že sme krávy. Čo? Tá kráva zazdala na Facebook, že sme krávy. Poďme to vyrešiť. Poďme. Nemala som toľko piť. Slečna. Prosím? Neviete, jak sa dostanem teraz domov? A my sa poďme? Slečna. Ty alkoholička. Ľubky, smrdíš od piva. A ty si kto? A ja som Fruity. A ty si kto? Ja som Fruity. Môžeme byť kamarátky? Áno. Dali tak krávy na Facebook. Čo? Nikdy. Poďme, ideme to vyriešiť. Tak krávy sú také hrozné. Áno. Čo ste dali na Facebook? Ty kráva jedna. Čo si to dovolíš? Dáme, dáme. Ty to povoduješ. Ty čundra jedna vyjebaná. Ty kurva jedna. Čo to tu robíš? A ty si to! Poďme, dáme ho tam. A tak tady tu je. A poď. Tuky? Luky, Duky? Fruity. Máš dať.